Veľakrát sa tešíme, že sme dostali výplatu alebo vreckové a ani sa nenazdáme a nezostalo nám už vôbec nič. V dnešnom videu si povieme 5 spôsobov, ako ušetriť vaše peniaze. Aby sme zbytočne nezdržiavali, prejdeme rovno k prvému a asi k najhlavnejšiemu kroku. Vytvorte si rozpočet. Či už pracujete a každý mesiac dostávate výplatu, alebo ste len študent s vreckovým, kľúčom k ušetreniu peňazí je rozpočet. Môžete ho vytvoriť ako chcete, jednoducho na papier, alebo môžete použiť nejakú aplikáciu, či už na mobile, alebo v počítači. Hlavné je, aby ste si na jednu stranu napísali váš celkový príjem. Príjem sú všetky peniaze, ktoré dostanete za celý mesiac. Či už je to výplata, vreckové od rodičov, alebo starých rodičov. Napíšte si všetko, na čo si len spomeniete. Teraz prichádza tá dôležitejšia časť. Výdavky. Na druhú stranu si napíšte všetky vaše výdavky za celý mesiac. Či už sú to peniaze na autobus, do bufetu v škole, výlety s kamarátmi alebo nakupovanie rôznych vecí. Zapíšte si všetky veci a zrátajte, koľko peňazí každý mesiac zarobíte a koľko miniete. Budete sa čudovať a táto suma vás určite prekvapí. Uprav svoj rozpočet. Keď už máš prehľad o tom, koľko zarábaš a koľko míňaš, je viac než jasné, či si na konci mesiaca v pluse alebo naopak. Ak si v pluse, čiže zarobíš viac ako minieš, je to super a týmto spôsobom stále niečo ušetríš. Ak si v mínuse, neušetríš nič, alebo sa niekde aj zadlžíš. Či už si v pluse, alebo nie, ak nie si spokojný so svojím rozpočtom, uprav ho. Prejdi si jednotlivé položky v stĺpci príjmy a porozmýšľaj, čo sa dá zvýšiť. Či už chceš pracovať viac, alebo nájsť lepšie platenú prácu, je to na tebe. Naopak, v stĺpci s výdavkami, porozmýšľaj, čo sa dá znížiť. Je táto hra na počítač naozaj potrebná? Stojí za to, keď ju o pár dní aj tak prestaneš hrať? Prehodnoť každú svoju kúpu a vyškrtaj, čo nie je potrebné. Predaj alebo požičaj nepotrebné veci. Každý má doma neskutočne veľa nepotrebných vecí, ktoré mu zaberajú miesto, pričo by vám mohli zarobiť peniaze. Poobzerajte sa okolo seba a spíšte si, ktoré veci ste nepoužili posledný mesiac alebo dva. Vieme, že je to blbý pocit vzdať sa svojich vecí. Pokiaľ sú to pamiatky, nechajte si ich. Ale ak nechcete predať starý počítač a len sa vyhovárate, porozmýšľajte nad tým. Vám ušetrí peniaze a niekomu inému poslúži. Veci, ktorých sa nechcete vzdať, si odfoťte, uložte a následne veci predajte. Uvidíte, že si na ne ani nespomeniete. Zvyknite si na 30-dňové pravidlo. Jednoduché, no veľmi užitočné pravidlo. Pred každou kúpou niečoho, čo práve naozaj nepotrebujete, iba to chcete alebo nad tým uvažujete, si pripomeňte toto pravidlo a nechajte si 30 dní na rozmyslenie. Pokiaľ už 20. deň rozmýšľate nad tým, ako danú vec chcete, kúpte si ju. A mimochodom, za čas, ktorý ste na to čakali, ste určite ušetrili nejaké peniaze. Ale ako náhle, ste si na ňu na druhý deň ani nespomenuli, nestála za kúpu. Nakupujte so zoznamom. Je známe, že obchody sú stavané tak, aby vás vystavili rôznemu tovaru, o ktorom si myslíte, že ho potrebujete. Pred každým nákupom si spíšte zoznam vecí, ktoré chcete kúpiť a držte sa ho. Obchodom prechádzajte len od sekcie, ktoré niečo potrebujete, k druhej. Nielen, že ušetríte peniaze, ale aj váš čas. Spôsobov, ako ušetriť peniaze, je naozaj veľa. A ak bude pod týmto videom aspoň 5 komentárov o tom, že chcete druhú časť, určite ju natočíme. Toto je všetko z dnešného videa, ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.